To je moje ráno s kamilkovým čajom, ktorý si zaliem horúcou vodou, dám si cukor, ak nemám med, samozrejme musí byť sladký. A kúpila som si muffin, tak som si jeden dala, aby som dneska vydržala. No, tuto je môj outfit, vybrala som sa so psíkom ešte vonku, pretože krásne počasie bolo, aj keď zima, ale tak trošku prechádzky neuškodí. A vybrali sme sa dneska do IKEA, to bol dnešný program. Tu som si pozerala postele, aká by sa mi páčila, samozrejme musela som odskúšať. No a vybrali sme sa teda ďalej. Išli sme sa ešte nájsť, síce rada bola, samozrejme v sobotu veľmi veľká, ale vydržali sme to a kúpili sme si kačicu s kapustou, si dala mamina a ja som si dala viedenský rezeň so zemiakmi. Sice veľká výnimka, pretože vždy si dávam mäsové guličky, no rezeň nesklamal, bol výborný na moje očakávania. Tu som si zobrala konečne svoje veci, pre ktoré som si prišla a už sme išli teda ku kase. Tu ma mamina ešte natáčala, že ako idem a zobrala som si ešte sušiak na prádlo. No a tu sme sa zastavili ešte v Action, kde som si našla krásny koberček, ktorý som do svojej izby. Skúšala som si svetriky, no každopádne som si žiadne nezobrala, pretože mi ani jeden tak nesadol a vybrali sme sa ešte kúknúť do DM-ky, že čo majú nové. Bola tam nová značka Koš, ktorú som si pozrela, pretože mali veľké novinky, no korektor som si zobrala jeden, pretože vyzeral veľmi dobre a ešte lesk na pery, ktorý na mojich perách bol krásny, však môžete vidieť. A to bolo všetko z dnešného videa. Ďakujem a vidíme sa na budúce.